Tak, nachádzame sa pri treťom štadióne počas dnešných potuliek v Londýne. Na tejto strane vidíme železničnú trať, ktorá práve míňa od ďalto severu. Sem prichádzajú vlaky z Cambridge a tu sa ukazuje štadión Emirates. Hráva domáce zápasy tento tým. A nedávno bola odhalená táto socha Denisa Bergkampa v pravdepodobne životnej veľkosti. A takisto ako priechod prechodcov na Abbey Road je frekventovaným miestom fotografií okolo idúcich, v prípade stojacich. A tiež pred chvíľkou som aj zahliadol, že niektorých ľudí, ktorí nemajú zabraný chytiť sochu Denisa Bergkampa aj za tie najchulostivejšie miesta. Tak. A na juh od štadióna týmto smerom je zastávka metra Holloway Road. Nie je veľmi vidieť, ale momentálne je vidieť vlak šinúci si to na sever East Coast Express nejaký pravdepodobne do Edinburghu.